Pôvodne som plánoval ísť niekde inde, no ale už rána bývajú studené, chcel som využiť výhody teplého babieho leta a tak som zmenil program. Prvýkrát na svojich cyklových letoch som išiel aj s parťákom, no a hneď je to lepšie, veselšie. Klasický štart v krčme, pri stanici v Novom meste, malé pivo do cesty neuškodí a ide sa. Výhľad z cesty na Biele Karpaty, vľavo je vysielač na Veľkej Javorine, to je náš cieľ, a vpravo vidno bývalú vojenskú väžu, ktorá slúži ako rozhľadňa na Jelenci, ale má 40 metrov výšky a nie je to tradičná rozhľadňa, výstup na ňu je náročnejší. Obec Cetuna, bývalá partizánska dedina a vidno, že históriu si tu ešte vážia. Čas obeda sa blížil, no a tak sme hľadali, kde by sme si dali svoj turistický chleba, prípadne zapili pohárom piva, aby sme mohli pokračovať. Krčma tu nebola, ani reštaurácia, no ale country salon áno. Tak sme si sadli, objednali pivo, vytiahli svoj suchý obed, no ale medzi tým sme zistili, že sa tam dá aj najesť. Tak Vojto objednával, ešte zisťoval, že či tá držková je jedlá. No a Čašný mu povedal takú zaujímavú vetu. Určite budete spokojní. Ak si nedáte, budete banovať. Po ochutnaní a zjedení celej porcie sme mu dali na 100% za pravdu. Tak dobrú držkovú sme už dlho nemali a jednoznačne sa dostáva na prvé miesto v držkových na Slovensku. No a z Cetuny to už začalo. Stále do kopca, do kopca. Dostali sme sa do osady Barina, kde sme ďalej po žltej cyklotrase znovu stúpali, stúpali. No aj to po tej držkovej sa ťažko ťahá, čo? Držkovú sme si tam mali na cestou naspäť, nie hovorí. Jed, Karle, jed. Ďalšia zaujímavá kóta, hostinec s uklačkou, samozrejme zatvorený. No a svadba musela byť asi dobrá, keď oznam zostal až do útorka. Nielenže stúpanie bolo prudké, ale mnohé úseky boli priame, takže pri ceste naspäť to bola radosť. Keď sme sa rozprávali už na ceste domov vo vlaku, hovorím Vojtovi, reku, Vojto, ja som to na 60-ke už začal brzdiť, a potom som doma zistil tachometru, že 65 som mal maximálnu rýchlosť. No a ty si mi stále unikal. Jakú si mal ty rýchlosť? No a Vojto hovorí, no neviem, jak nemám pokazený tachometer, chvíľami mi to ukazovalo 90. No sláva, blížime sa k vrcholu. Táto velikánska lúka je vraj parkovisko. No a potom sme sa dostali na holubiu chatu, kde sme si dali pivo, Vojto ešte aj kávu. No a po krátkom oddychu nás čakali už len posledné metre na vrchol, na Veľkej Javoriny. Na chate sa dá platiť na tri spôsob. Kartou, českými korunami alebo slovenskými eurami. Hore sme sa trochu povozili, poobzerali, okolie, výhľady boli pekné, dokonca sme aj hranicu prekročili, teda ja, Vojto, ten stále na hraničnom kameni, lebo sa volal, asi preto, že nemá pas, no a ja som bol na českej strane. No, čo povedať na záver, počasie bolo výborné, túra tiež, náročná, obdivujem Vojta, ktorý na klasickom bicykli vyšlapal, predsi je to len oveľa ťažšie. A na záver len taká perlička. Keď sme valili dole, tak tej rýchlosti som aj zabudol, kde treba odbočiť na centrum. Takže som šiel inou trasou, no ale nakoniec v Bzinciach sme sa počkali, stretli a išli už ďalej spoločne. A ešte perlička číslo 2. Takú chuť som mal na tú držkovú, že ďalší týždeň som sa vybral už len do Cetuny s tým, že si ju odskúšam. No a bác, držková nebola. No a potom som našiel na internete v jedálnom lístku, že polievky podľa kuchárovej nálady. Takže nakoniec aj čašník, keď videl, aký som sklamaný, povedal, že si treba radšej vopred zavolať.